Juchú! Handcube Case, komunikačno-edukačný systém s interaktívnymi podložkami. Spája hru so vzdelávaním. Vaše dieťa si hravo rozvíja jemnú motoriku pri manipulácii s kockami na farme alebo v iných tematických prostrediach ako záhrada, domácnosť, ľudské telo či emócie. Zážitok doplňajú živé videá, ktoré obohacujú učenie a sú naozaj živé. Pomocou interaktívnych podložiek Handcube Case sa vaše dieťa hravo učí o častiach ľudského tela. Stačí označiť kocku a objaví sa živé video, ktoré nielenže ukáže detail napríklad nosa, ale vysvetlí aj jeho význam. Slúži na dýchanie, smrkanie, cítenie vône, ale aj nevône. Zábava učenie v jednom, tak prečo to nevyskúšať? No daj. Ovarák. Daj mi kocku s paprikou. No, podaj mi kocku, kde je paprika, zelená. Kocku iba. No, a podaj mi kocku. Tak, daj mi nový. No. Paprika. Paprika. No a dívaj sa, ako budú zberať papriku. Kde rastie paprika? Na strome rastie. Fuj. Čo, nemáš rád papriku? Ale paprika je zdravá. No, Lejko, teraz autičkom si vyber zvieratko. Ajajaj. No, čo si vyberieme? Čo to bude? Čo to bude? Neviem. Pozrieme sa. Ide, o! Ajajaj. Čo to je? No, krava. No. A tatino sa volá Bík. Mamina krava. A dieťatko teľa. No, vytlieskame si Bík. Kráva. No, Lejko, vytlieskaj krava. Kráva. Výborne. A teľa. Teľa. Výborne. Výborne. Naše technológie sú aj praktické a ekonomické. Môžete vzdelávať nielen rôzne typy užívateľov, ale môžete ich vzdelávať súčasne. To obľubujú najmä školy a inštitúcie, keďže vzdelávanie môže prebiehať v rozličných miestnostiach v jednu chvíľu. Stačí jedna klávesnica a môže ju využiť hneď viacero užívateľov, detí, žiakov, učiteľov. A nemyslíme to takto. Je to vďaka tomu, že každá kocka je samostatná a umožňuje vytvárať sady nezávisle od seba. Wow! Pozrime sa na to na jednoduchom príklade. Napríklad v jednom momente sa dieťa môže voziť na traktore a spoznávať zvieratka na farme. Zatiaľ, čo skupinka detí sa učí s učiteľom o ovoci a zelenine v záhrade. V tej istej chvíli iné dieťa objavuje časti ľudského tela a ďalšie si osvojuje zručnosti v interaktívnej domácnosti. Ďalšia partia detí sa učí čísla, farby, geometrické tvary alebo hrá na hudobných nástrojoch. Aby sme prácu učiteľov zjednodušili, majú v krtkovej výzve pripravených viac ako 1000 úloh, ktorými rozvíjajú rôzne oblasti, od matematických zručností, jazykových, logického myslenia, pamäť, pozornosť a je tu aj motivačný systém formou odmien. Ideálna je pre prácu individuálne, ale aj v skupine detí, v materskej či základnej škole. Ako celok je aj plnohodnotnou alternatívou bežnej klávesnice k počítaču. Je možné ňou písať, vyplňať pracovné listy, surfovať na internete. Jednu pomôcku tak využijete aj na viacerých zariadeniach bez obmedzenia licencií. Inovatívne, interaktívne, inkluzívne, prakticky aj ekonomicky. Unikátnou je aj samostatná metodická príručka, v ktorej učitelia nájdu všetko potrebné pre používanie našej technológie. Vyše 120 strán skúseností z praxe s prepojím na štátny vzdelávací program v jednej publikácii. V prípade záujmu ponúkame supervíziu, mentoring, vzdelávanie, a to online alebo osobne u nás v Trenčíne.
Dôkazom kvality je množstvo získaných ocenení, ale najmä tisíce spokojných užívateľov, detí, rodičov, učiteľov. To by neboli Handcube Case technológie, keby neboli aj týmto unikátne.